Veľká gratulácia Pauline Kvialkovej k výbornému výkonu. Najskôr prvé hodnotenie, prvé pocity. Tak ja som spokojná, lebo konečne mi to vyšlo na 0-0, takže som sa s tým mohla potom riadne popasovať aj na trati. Sice možno fyzicky sa necítim až tak dobre, ale dneska som rada za ten celkový výkon. Ako ste sa teda cítili bežecky, lebo trať je zrejme ťažká pri 10 stupňoch Celzia? Práve že vôbec to nebolo také náročné, pretože vlastne tú trať upravovali tak špeciálne, že sa stiahla voda, čiže to bolo celkom rýchle a sklzné, veď mne to prišlo tak, že ešte som ani nevyštartovala, už som bola na stranici, čiže bolo to fakt rýchle. Po majstrovstvách sveta, kde ste neboli úplne spokojná, ste čakali takýto výborný výkon a takúto reakciu? Tak ja to vždy čakám, keď idem na preteky, pretože keby som nečakala dobrý výsledok, tak to by som asi nebola správna pretekárka. Ale tak samozrejme tie majstrovstvá ma mrzia, tak aspoň na záver sezóny dúfam, že si spravím radosť. Ste určite v hre aj v stíhacích pretekoch, budete určite vpredu, konkrétnu miestne ja nebudem tipovať, ale asi vynikajúce rozohraté podujatie. Tak v biatlone sa ťažko tipuje nejaké konkrétne umiestnenie, ale áno, vpredu sa pretiká na tej stíhačke ľahšie ako zozadu. Ďakujeme za rozhovor.